Ahojte, vítajte u môjho nového videa, v ktorom si spoločne skúsime spraviť make-up inšpirovaný speváčkou Sabrina Carpenter. Keďže nedávno vydala novú pesničku Please, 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 tak som sa rozhodla, že by sme to mohli takto spoločne osláviť. Väčšina produktov, ktoré budem používať, sú z drogerky, takže to kľudne môžete skúsiť aj vy. Nie sme milionári. Dúfam, že sa vám bude videjko páčiť. A poďme na to. Ako prvé použijem takýto hydratačný primer od Essence, melónový. Potrebujeme totiž mať takú veľmi šťavnatú, sviežu pleť a toto je úplne výborné na to. Môžete sa k tomu správať v podstate ako ku krému na tvár obyčajnému. Necháme chvíľku vsiaknuť a pokračujeme ďalej. Použijem make-up, ktorý nie je príliš ťažký, práve že naopak, ktorý má taký jemný, ľahký coverage. Osobne používam tento True Match Foundation od L'Orealu, je veľmi dobrý. Nebudeme potrebovať veľa, keďže chceme byť taký prirodzený, takže stačí úplne jedna pumpička. Namočeným beauty blenderom rozotrieme. Môžete vidieť, že naozaj tento make-up je ideálny, keďže to pôsobí ako prirodzená pleť a to je presne čo my chceme. Ďalším krokom bude kontúrovanie a môžete použiť bronzer. Ja použijem takúto paličku od NYXu. Chceme dosiahnuť, aby sme mali také oblé líčka. Nasledujete svoju lícnú kosť a trošku tuto spravíte taký oblý tvar, aby to vyzeralo ako to jablčko. Bolo to jablčko? Odteraz, hej. Poviem vám tajomstvo, neviem moc dobre kontúrovať. A nos dáme tak ako trošku dorovna. Opäť si zoberieme namočený beauty blender a blendujeme smerom nahor. Na nos použijem taký užší štetec a snažím sa to trošku dostať aj do týchto záhybov očí. Máme tvár vykontúrovanú, presunieme sa k lícenke, čo je niečo, čo ja zvyčajne nerobím. Väčšinou používam korektor, ale tuto, keďže počúvame Sabrinu, tak použijeme lícenku. Ja som našla takúto od Essence. Voní to ako melón. Je to krémová lícenka a myslím si, že bude pôsobiť znova tak šťavnato a nevysuší tú pleť. Uvidíme, či toto bude stačiť. OK, myslím si, že na začiatok môže byť, my ešte neskôr trošku pridáme. Pokračujeme teda s korektorom. Zvolila som si korektor znova od L'Orealu. Opäť a zás použijem beauty blender. A základný make-up máme hotový. Čo je taká zaujímavosť, nepoužijeme momentálne žiaden púder. Chceme totiž fakt taký veľmi šťavnatý úplne ten make-up, že vyzeráme až možno mierne spotene. Presúvame sa rovno k obočku. Sabrina, čo som si všimla, má veľmi také fluffy alebo aj husté obočko. A používam mydlo na obočie, aby si ho zafixovala. Ja použijem takéto od Revolution, pár kvapiek vody. Tak, dajme tomu. Spravíme takýto pohyb, aby sme si vlastne to mydlo tak nabrali. A budem vyčesávať smerom nahor. No, akože neviem. Ale tak verím v teba, Sabrina. Ale to obočko sa nehne. To akože ja mám pocit, keby som tu mala nejaký botox alebo niečo. Takže áno, úlohu to splní. Nechám to opäť chvíľku zaschnúť a trošku to ešte zafarbíme, aby to bolo také výraznejšie. Essence to istí aj pri obočku, použijem tento ich Make Me Brow. Myslím si, že to nebude lepšie ako toto, takže by som povedala, že poďme na oči. Našla som takúto jednoduchú paletku od Morphe, ktorú budeme teraz používať. Takéhoto odtieňu tieň na fluffy štetec. Idem po tej hornej časti oka. Chceme ho iba tak trošku úplne jemne vytvarovať. Zoberieme teraz ten najbladší tieň a dáme to po celom oku v podstate.
Tohto tmavšieho hnedého dám trošku aj pod oči. Spravíme si takú úplne mini pidi linku, mix týchto dvoch tieňov a takýto skosený štetec. Ďalšou typickou vecou pre Sabrinu sú lesklé oči, ale že extrémne. A na to použijem od Rare Beauty takýto highlighter krásny v odtieni Mesmerize pravdepodobne. Potrebujete do ružova drblietky alebo highlighter. Pekne nanesieme. A fakt sa toho nebojíme, dávame veľa. Si nejako takto. Úplne to tak krásne otvorí to oko. Aby sme ešte viac otvorili oko, použijeme do vnútorného kútika oka bielu ceruzku. A Sabrina má taktiež rada vo vnútornom oku takýto bledý tieň, ak to vidíte, niečo takéto. A dáme si to do kútika oka. Oči máme hotové, už iba pridáme riasenku, s ktorou to opäť vôbec nejdeme preháňať. Sústreďujeme sa práve že na ten vonkajší kútik oka. A nezabudneme aj na dolné výhalnice. Oči máme oficiálne hotové, takže už nám chýba vlastne iba líčka a pery. A viem, že už sme líčka začali, ale teraz to ideme doťuknúť. Skombinujem tieto dve trblietavé lícenky. Úžasné. Teším sa. Takže už nám ostávajú iba pery. Ešte predtým rýchlo použijem znova tento highlighter. A už môžeme ísť na pery. Zoberieme si takú jak červeno-hnedú kontúrku. Ja použijem od Revolutionu v odtieni Burnt Cinnamon. Najlepšie je robiť také malé čiaročky a nejak to postupne spájať. A môžeme kontúrku použiť aj tak, keby do stredu pier. Ďalej si zoberieme rúž do takého broskyňového odtieňu. Ja mám bohužiaľ iba takýto matný, ale je veľmi pekný od Trended Up a jednoducho si ho iba nanesieme. Bohužiaľ som nenašla úplne takú kontúrku, ako som si predstavovala. Moja je trošku až moc do červená, mala by byť viac do hnedá. Ešte navrch použijem lesk. Rozhodla som sa pre takýto lesk od Essence. Trošku štípe. A náš make-up je hotový. Idem sa hodiť do gala a hneď sa vám ozývam. Poďme si to teda zhodnotiť. Môžeme povedať, že Sabrina Carpenter má naozaj vkus. Je to jednoduchý make-up, mám úplne sviežu pleť, vyzerá to šťavnato, vyzerá to letne, vyzerá to úžasne, takže za mňa odporúčam. Ja teda dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, odber a komentár. Nezabudnite ma taktiež sledovať na Instagrame a TikToku. Môžete mi napísať, že ako sa vám páči nová pesnička od Sabriny. A my sa vidíme na budúce. Tak ahojte!